perimenopauze sa často stretávam s tým, že vám ťažšie ide chudnutie, pretože sa mení hormonálne prostredie, estrogen a progesterón sa znižuje a na druhej strane sa môže zvyšovať kortizol a aj inzulín. Mení sa váš metabolizmus, ukladanie tuku, najmä v oblasti brucha a samozrejme aj chute do jedla. A teraz vám poviem zo pár tipov, ktoré vám pomôžu v tom, aby ste sa cítili stále rovnako dobre, ak nie lepšie, mali dobrú formu a ten tuk, aby sa neukladal tam, kde nemá. Je všeobecne známe, že po 40-ke každý sa sťažuje na to, že stráca svalovú hmotu. Stráca svalovú hmotu kvôli tomu, že sa začne sťažovať a už nechodí do fitka, už neprijíma toľko bielkovín, už sere na to. Už im stačí dvakrát, nestačí, 3-4 krát do fitka silový tréning, búchať veľké váhy a stále progresívne preťaženie svalovej hmoty je alfa omega pri udržiavaní svalovej hmoty. Samozrejme nezabúdajme na príjem bielkovín, v každom jedle mať 30 až 40 gramov bielkovín. Rada číslo 2. Ustabilizujte si vašu hladinu cukru v krvi, pretože práve v perimenopauze je veľmi častý výskyt inzulínovej rezistencie a to spôsobuje to nežiaduce ukladanie tuku v oblasti, kde by sme to moc nechceli. Takže keď sacharidy, tak sa snažte ich koncentrovať okolo vášho pohybu, čiže pred tréningom a po tréningu. Uprednostňujte samozrejme celozrnné výrobky a znižujte polotovary. Rada číslo 3. Majte pod kontrolou váš kortizol, čiže stresový hormón. Veľakrát pomôže, keď rátate do 10, ale samozrejme pomáha aj to, aby ste napríklad kofeín nepili nalačno, pretože veľmi dobre vieme, že počas dňa ten kortizol kolíše, ale ráno je najvyššie. Kofeín podporuje ten stresový hormón a čiže aj tak vysoký kortizol ráno by sme podporili ešte kofeínom, čiže kávu až po raňajkách. Ďalšia rada pre vás znie, aby ste nezabúdali na dostatok príjem vitamínu D3, horčíka a omega-3 mastných kyselín. Moja posledná rada pre vás znie, aby ste v perimenopauze určite nešli do drastických diét, 10-20% do kalorického deficitu od udržiavacích kalórií je absolútne postačujúce, pretože extrémne diety vám budú spomalovať metabolizmus, takže určite to nerobte, nechoďte do extrémov a vyhľadajte odbornú pomoc, keď neviete, čo s tým. A som sa zakoktala zas, nevadí, majte sa, keby niečo som tu, čaute.